Vítajte pri sledovaní ďalšieho cyklu našich cestovateľských premietaní. Ja sa volám Peter Blažek a spolu s cestovnou kanceláriou Bubo vás dnes zoberieme do Tibetu a Nepálu, do krajín najvyšších hôr sveta, do Himaláji, do krajín tibetského, veľmi mystického buddhizmu a nepálskeho hinduizmu. Na tejto ceste navštívime aj takéto veľa významné pamiatky, ako je napríklad Potala, sídlo alebo niekdajšie sídlo Dalajlámov. Dotkneme sa Himalaj, dotkneme sa ich vyslovene. Cestovanie po tibetskej náhornej plošine je pre každého cestovateľa niečo absolútne výnimočné, ak praje počasie. Tak sa vám naskytnú aj takéto zábery, túto pohľad do posvetného jazera Tibeťanov, ktoré sa volá Jamdrok, alebo Jamdrokco. Určite si vyvesíme aj tibetskú modlitebnú vlajku. Stretneme sa takto s tibetskými buddhistickými mníchmi a načrieme alebo nazrieme do buddhistických kláštorov, kde zase ak budeme mať trošku šťastia, tak sa zúčastníme aj buddhistických mníšskych ceremónií a rituálov. Tibetských mníchov dole na južných svahoch Himalají v Nepále vystredajú hinduistickí svätí muži, ktorí sa volajú sádhovia. Vysvetlíme si, čo to znamená tilak, tá červená bodka v strede čela tohto mladého chlapca. Poďme obdivovať krásy, hlavne architektonické krásy Katmandu a Katmanskej kotliny. No a ak nám nestačilo Himaláji z tej tibetskej, z tej severnej strany, tak si môžeme spraviť aj výhliadkový let z tej južnej, konkrétne z Katmandu. Pohľad na mapu a na to, ako bude prebiehať náš zájazd, celé to začína v Lase a v pravom hornom rohu celej mapy a končí v ľavom dolnom rohu Katmandu a Lhasa. Medzi nimi cesta, ktorá nesie názov Cesta priateľstva alebo Friendship Highway, okolo 900 km, ktoré spája tieto dve hlavné mesta. My začíname v Lhase naše prvé dotyky s tibetským buddhizmom, s tibetskou kultúrou. Pozdĺž alebo okolo jazera Jamdrokco sa vydáme na tú južnú vetvu tej Friendship Highway alebo cesty priateľstva. Zastavíme sa v meste Gyantse, kde budeme obdivovať Kumbum a užívať si atmosféru naozaj typického tibetského mesta. Vrátime sa naspäť hore na hlavnú vetvu cesty priateľstva do druhého najväčšieho mesta Tibetu, ktorým je Shigatse. No a po Shigatse už sa naozaj vyberáme a smerom k Himalájam, kde je veľmi významnou zástavkou bude zástavka v Tingri. Mestečko alebo dedinka, ktorá slúži ako východiskový bod pre trekerov alebo horolezcov, ktorí sa vyberajú smerom Choju alebo smerom Everest. Aj my sa tu teda zastavíme, no a budeme prechádzať potom naozaj cez túto slučku a potom už južne krížom cez srdiečko teda tých Himalájí až na tibetsko-nepálsku hranicu. No a odtiaľ to už máme len niečo okolo 100 km do Katmanského údolia, Katmandu ako hlavného mesta Nepálu. Ešte jeden pohľad na takúto satelitnú mapu, kde tu veľmi pekne vidno teda samotné Himaláje a ja ešte raz vypichnem teda tú Tingri, z ktorého keď sa vyberáme už smerom tibetsko-nepálska hranica, tak naozaj prejdeme krížom cez tie Himaláje. Je to veľmi pamätná cesta, hlavne z toho dôvodu, že počas jedného dňa sa niekde tu nachádzate asi v nadmorskej výške 5250 metrov a v ten istý deň dorazíte do mesta Nialam alebo Žangmu, ktoré je v nadmorskej výške 2300 metrov, takže je to počas jedného dňa spád až takmer 3 km dole. Celý tento náš zájazd sa však začne v hlavnom meste Číny. Takže ani nie Tibetu, ani nie Nepálu, ale Číny. Je to hlavne kvôli možnosti preletov. Ak chcete ísť do Tibetu, tak a priori treba ísť cez Čínu. Dalo by sa teoreticky ísť aj cez Nepál a cez Katmandu, ale je logickejšie začať teda celý tento zájazd v Tibete. No a na to, aby sme sa do Tibetu dostali, musíme pristať v Pekingu.
No a začíname teda zájazd na najväčšom námestí sveta, na námestí brány nebeského pokoja, pomenovaném podľa tejto brány, ktorá bola kedysi vstupnou bránou do zakázaného mesta a dnes je známa hlavne vďaka portrétu Mao Tse-tunga, veľkého kormidelníka, s ktorým si spájame veľa udalostí 20. storočia aj na samotnej tibetskej náhornej plošine. A práve v rukách tohto človeka je osud, alebo bol osud mnohých Tibeťanov, takže veľmi symbolicky začíname na miestach, ktoré veľmi úzko súvisia aj so samotnou tibetskou históriou. Zakázané mesto určite je pamiatkou, ktorú si treba pozrieť a hádam aj najznámejšou v celom Pekingu, ak si odmyslíme veľký čínsky múr, ktorý leží trošku mimo Pekingu, že v rámci Pekingu a v rámci jedného dňa, ktorý to strávime, si pozrieme zakázané mesto a budeme obdivovať krásy čínskej architektúry. Keď sa povie zakázané mesto, tak tento záber by mal potvrdiť, teda, že sa o mesto naozaj jedná, pretože tu hovoríme o 720 000 metrov štvorcových takto zastavaných palácmi a posledných dvoch čínskych císarských dynastií. Hovorí sa, že mesto dokázalo poňať až 10 000 obyvateľov, bolo obohnané múrom a takouto vodnou priekopou a čínsky cisári dynastie Mingov a Čchingov stade to ovládali svoju čínsku ríšu. To, že je mesto zakázané, alebo bolo zakázané, tak to hlavne kvôli tomu, že bežný smrteľník do tohto mesta nemal prístup, takže alebo možno, že aj vy by ste sa do tohto mesta nedostali, pokiaľ by ste neboli cisár, člen cisárovej rodiny, respektíve jeden z cisárskych mandarínov, alebo teda čínskych úradníkov. Poďme ale z Pekingu preč, poďme letieť do Tibetu. Už ten let do Tibetu môže byť veľmi takýto magický z cestovateľského hľadiska. Vidieť teda Himaláje z táčej perspektívy je určite niečo, čo si človek zapamätá a zapíše do tej svojej cestovateľskej pamäte. Takže ak má človek šťastie na počasie, tak prílet do Tibetu a na tibetskú náhornú plošinu môže vyzerať už aj takto. Keď hovorím teda o tej cestovateľskej pamäti, tak naozaj prvýkrát vkročiť do Lhasy na Barkor alebo ku chrámu Joukang alebo postaviť sa pod Potalu, tak to je naozaj niečo, čo si teda to cestovateľské srdiečko vyslovene zaplesa. Dostať sa do Lhasy je snom naozaj mnohých cestovateľov a môžem potvrdiť teda, že ten pocit je to naozaj výnimočný byť na týchto miestach. Keď sa pozrite do ľavej časti teda fotky, vidíte takú dominantu, alebo hlavnú dominantu, najznámejšiu stavbu celého Tibetu, a to je Potala tam v diaľke. Avšak najdôležitejším kláštorom, najdôležitejšou budovou je budova, ktorá je v pravej časti fotky, a to je chrám Joukang zo 7. storočia. Okolo tohto najposvetnejšieho, najreligióznejšieho monumentu celého Tibetu vedie chodník, respektíve kóra. Kóra v preklade znamená niečo ako púť, na ktorú sa Tibetania vyberajú, takže obchádzajú toto svoje posvetné miesto na tejto kóre a byť v podstate súčasťou naozaj tohto davu ľudí, ktorí obchádza Joukang a postávať na tejto kóre a sledovať dianie a robiť svoje prvé tibetské zábery, tak to je práve to, čo vám ostane hlboko v pamäti. A to nemyslím len tú fotografickú pamäť, ale aj tú ozajstnú fyzickú. To pani, jedna z pútniček, keď sa pozriete, drží v ruke taký svoj osobný mlynček, money mlynček alebo modlitebný mlynček. Tých mlynčekov je dnes už v Tibete niekoľko druhov, je to takýto osobný, je to mlynček stacionárny, taký, čo je pripevnený na stene a môžete ho roztočiť. Mlynčeky sú už aj teplovzdušné, mlynčeky sú poháňané nejakým vodným prúdom, vodným tokom, napríklad potôčikom. No a dnes v dobe modernej dokonca nájdete modlitebné mlynčeky, ktoré sú poháňané solárnym
pohonom. Tibetania ich veľmi radi nosia, alebo ešte lepšie povedané vozia na palubovke svojich aut, ak teda nejaké majú. Toto je pohľad na chrám Joukang, na jeho zlaté strechy. Naozaj najvýznamnejšia stavba pre každého jedného toho Tibetana, toho tibetského buddhizmu je práve chrám Joukang. Toto je symbol, ktorý nájdete, hádam, na každom chráme tibetského buddhizmu. A jelenčekovia, dvaja jeleni pozerajúci sa na takéto kormidlo, takéto koleso, ktoré sa prezýva Dharma čakra, čo znamená, že koleso budhového učenia. No a toto symbolické koleso sa roztočilo vlastne prvou budhovou kázňou v meste Sarnath, nedaleko Varanasi na severe Indie. No a stalo sa teda symbolom v podstate každého chrámu tibetského buddhizmu. Takúto symboliku nájdete. Pri návšteve chrámov človek chce mať aj trošičku šťastia, no a zažiť v niektorom z nich mníšskú ceremóniu. Toto sa nám to podarilo priamo teda v tom chráme Joukang na jednom z jeho nádvorí. No a zase započúvať sa do hrdelných modlitieb, hrdelného hlasu buddhistických mníchov je tiež niečo, čo si zaručene zapamätáte. V prípade týchto mníchov sa jedná o predstaviteľov jednej zo 4 škôl tibetského buddhizmu, konkrétne tej poslednej školy žltočiapkovcov, alebo škola Gelugpa, z ktorej pochádza aj samotná línia Dalajlámov. Dianie pred samotným chrámom Joukang. Ľudia, ktorú Joukangu, a teda hlavne soche, ktorú Joukang uchováva vo svojich útrobách, a socha budhu, ktorý sa volá Jovo alebo Jovo Shakyamuni. Jedna zo sôch, ktorú priniesli dve manželky prvého tibetského kráľa, ktorý sa volal Songtsen Gampo v 7. storočí. Tie si ako veno priniesli každá jednu podobizeň budhu. No a vlastne takýmto symbolickým spôsobom sa do Tibetu dostal buddhizmus vôbec. Je to celkom paradox, že buddhizmus existoval už minimálne 1000 ročie, kým sa dostal teda na tibetskú náhornú plošinu. Dnes ten Tibet považujeme ako keby za takú najbuddhistickejšiu krajinu. A v tomto kontexte je trošičku paradox, že buddhizmus sa tam dostal ako do jednej z najposlednejších krajín vôbec. Avšak viera je tu veľmi, veľmi silná, je 100% súčasťou každodenného života. No a niektorí pútnici tú vieru preukazujú ešte o niečo väčšmi ako ostatní, ako iba takí tí točitelia buddhistických mlynčekov. A je to prejav absolútnej pokory, kedy naozaj z postoja, kedy zopnete nad svojou hlavou dlane a dostanete sa až do teda postoja, kedy ležíte vyslovene vystretí pred samotným Joukangom, tak je za tým určite kus pokory a ľudia veria, že si takýmto spôsobom čistia karmu. Potala, práve tá známejšia stavbu, ktorú Adam spoznáva každý jeden človek na celom svete. No a stavbu, ktorú si spájame s domovom Dalajlámu, kedysi do úteku 14. Dalajlámu v roku 1959 bola Potala, teda tradičným sídlom vládcov Tibetu. Okrem iného však bola aj v podstate pevnosťou, bola parlamentom Tibetu biela časť tohto palácu, alebo tejto pevnosti bola rezidentnou časťou, kde sa bývala, červená časť bola potom duchovnou časťou alebo náboženskou časťou, ktorú tvorili rôzne kaplnky a kláštory ako také. Zároveň v Potala je miestom posledného odpočinku zosnulých Dalajlámov, takže od 5. Dalajlámu, ktorý je staviteľom Potaly v polovice 17. storočia, aj keď Potala sa stávala až neuveriteľných 50 rokov, z toho 12 rokov sa tajila smrť 5. Dalajlámu, len aby stavba Potaly bola dokončená.
tak 5. až 13. Dalaj Lama s výnimkou 6. sú pochovaní práve tuto v samotnej Potale v pohrebných stupách, ktoré sa volajú črteny. Opäť trošku šťastíčka na tibetské mníšske ceremónie. Tuto sa jedná o ceremóniu v kláštore Séra, v kláštore Divokej rúže, kde si veľmi zaujímavým spôsobom tibetskí mnísi odovzdávajú svoje múdrosti, svoje znalosti. Buddhizmus je filozofia, ktorú treba študovať a každý sme momentálne v nejakom inom levele toho štúdia, no a takto pri takejto mníšskej debate starší, alebo teda skúsenejší mních, väčšinou ten, ktorý stojí, odovzdáva teda svoje znalosti, múdrosti, vedomosti mníchom, ktorí sú svojimi vedomostami o niečo nižšie, sú vyslovene žiaci, no a sedia na zemi. Celé túto debatu sprevádza tlieskanie, kedy si práve tí mnísi, ktorí sú v úlohe teda toho učiteľa, tlieskajú do dlani, aby utvrdzovali a potvrdzovali tie svoje odovzdané vedomosti. Náš prvý výlet mimo Lhasy povedie do kláštora Ganden, asi 40 km od Lhasy ako takej, a prvýkrát sa dotkneme naozaj takej tej tibetskej prírody, nádherne vsadený kláštor Ganden takto do prírody. Tam, keď sa pozriete dozadu, tak si človek naozaj uvedomí, že čo to znamená údolie rieky. V tomto prípade nie takej tej známej rieky, ktorá preteká Tibetom, Brahmaputri, alebo teda Yarlung Tsampo, ako sa jej hovorí po tibetsky. Toto je rieka Kiču, alebo tá rieka šťastia. Sem hore my tiež robím takú posvetnú kóru na horu Vaikiri, kde si ideme vyvesiť naše prvé modlitebné vlajky. Toto je vrch tej hory a možno aj takto za pomoci takejto malej kyslíkovej fľaše, pretože sa nachádzame už v nadmorských výškach 4500 metrov. Ten výšľap je tu ale dobrovoľný, kto sa cíti, ide hore, kto nie. Takto vyzerajú v Tibete mosty. No a my už sa vyberáme z Lhasy smerom na západ, čiastočne aj teda v údolí Brahmaputri, tejto rieky. Možno podľa toho, kedy sa v Tibete nachádzame, v ktorom ročnom období, možno budeme mať šťastie aj na to, že stretneme nejakých tých tibetských nomádov. Tibetania žijú takým polokočovným životom, kedy pol roka žijú teda práve kočovný život, poľnohospodársky život, no a druhého pol roka, keď sa zmení počasie a nastane obdobie zimy alebo chladu, tak sa žije náboženský alebo teda pútnický život. No a podľa toho, kedy tam ste, tak stretnete nomádov alebo takéto nomádske tváre. Takým národným zvieraťom Tibetu je určite jak, veľmi si ho v Tibete považujú. Spracujete, alebo z jaka sa dá spracovať absolútne všetko, vrátane týchto tanieríkov, ktorými sa potom kúri. Nádherná zástavka na nádhernom mieste, ťažko opísať zase a také tie cestovateľské fotografické pocity, keď ste dosiahli, keď ste prišli na toto miesto. Toto miesto sa volá Jamdrokco, alebo teda jazero Jamdrok je jedno z 5 posvetných miest Tibeťanov, no a Tibetania si toto jazero považujú za také svoje srdiečko. Tvrdia, že kým v tomto jazere bude voda, tak bude aj život v Tibete. Ak tá voda zmizne, tak zmizne aj ten život. Naozaj nádherné jazero v nadmorskej výške, takmer 4500 metrov v pozadí. Jedna z posvetných hôr Tibetianov. Tibetania takéto hory majú 4 jazera a 5 hôr, 5 kopcov, no jeden z nich je Nenjinkanza, pravdepodobne prvá 7000-ová hora, s ktorou ste sa kedy stretli, vzhľadom na to, že 7000 sú iba v Himalájach. Popri jazere my sme sa dostali do druhého alebo ďalšieho tibetského mesta, ktoré sa volá Gyance. A s úžasnou atmosférou, ktorú chcete zažiť, pretože je to atmosféra tibetského mesta. Treba si povedať úprimne, Lhasa už je mesto, ktoré je čiastočne pod vplyvom Číny, alebo ani nie tak Číny ako samotnej globalizácie. Netreba sa jej
krvopotne brániť v lase. Predsa len v lase žijú mešťania, takže tá moderná, tá globalizácia tam ide oveľa jednoduchšie. No v Gyance, ktoré síce tiež je mestom, ale je už trošičku odľahlejším mestom, tak tam práve zažijete takú pravú, nefalšovanú tibetskú atmosféru. Atmosféru, ktorú častokrát prirovnáme až atmosfére niekde z westernu, vtedy na západe. No a dominantou, alebo jednou z dominant mesta Gyance je Kumbum. Veľmi pohľadnicová tibetská stupa. Stupa, ktorá má niekoľko levelov, ktorá má 77 kaplniek, nádherne pokreslenými muráliami alebo freskami s buddhistickými motívmi. A každé jedno poschodie tohto kumbumu alebo tejto stupy reprezentuje vlastne jednu mandalu, vyjadrenie buddhistického vesmíru, buddhistickej kozmológie, toho, ako buddhisti chápu ten svoj svet. No a druhou dominantou mesta Gyance je teda veľmi známa fortifikácia, pevnosť Gyance. Tibetania, hlavne teda smerom k hranicám s Nepálom, stávali historické takéto fortifikácie, takéto pevnosti na obranu svojich miest a dedín. Veľmi málo z nich prežilo vyčínanie červených gardistov počas kultúrnej revolúcie, avšak niektoré sú teda zachované. Zachovaný je dzong tuto v Gyance, zachovaný je aj dzong v Shigatse. No a keď si na tento dzong vyjdete, tak sa vám naskytne aj takýto pohľad. Toto je staré mesto Gyance. No a dole vidíte aj teda tú najznámejšiu jeho stavbu Kumbum. Priláhlý kláštor, ktorý sa volá Pelkor Chöde. Pokračujeme z Gyance ďalej a sme v druhom najväčšom meste Tibetu, ktoré sa volá Shigatse. No a Shigatse bolo známe hlavne z toho dôvodu, že v ňom sídli chrám, alebo bol postavený chrám, ktorý sa volá Tashi Lumpo. No a Tashi Lumpo bol domovom Panchen Lámu. Dalaj Lama totižto historicky Tibetu nevládol sám, aj na tej duchovnej a na tej svetskej úrovni, ale bol to viac či menej triumvirát vládny, ktorý správoval Tibet. No a najvyššie postavený bol Dalaj Lama, pod ním bol Panchen Lama, no a posledným bol Ganden Tripa. Panchen Lama a Dalaj Lama sú hlavne duchovní vodcovia, medzi nimi dokonca existuje duchovné prepojenie a sú si navzájom veľmi dôležití pri hľadaní novej reinkarnácie, či už Dalaj Lámu alebo Panchen Lámu. A Ganden Tripa bola potom funkcia, ktorá sa získavala alebo ktorá sa dostávala za odmenu, za zásluhy. Chrám Tashi Lumpu je v podstate posledným chrámom, ktorý v Tibete navštevujeme, keď sa raz pustíme zo Shigatse, smerom teda nepálska hranica a už to bude len o Himalajach a prírode. Tuto pri pohľade na najväčšiu sochu Tibetu, 27-metrový Buddha alebo Bodhisattva Maitra, Buddha budúcnosti, tak keď sa pozriete pod neho, tak vidíte 3 portréty, 9., 10. a 11. Panchen Lama. 11. Panchen Lama je ten chlapec na tom pravom portréte a práve on už je veľmi kontroverznou postavou, pretože bol dosadený alebo bol vybratý čínskou vládou ako takou a práve na ňom sa symbolicky vysvetľuje jeden z možných osudov tibetského národa po tom, čo nás 14. Dalaj Lama opustí. Najvyšší bod našej cesty 5250 metrov nad morou, ležiaci priesmyk, ktorý zároveň oznamuje náš oficiálny vstup do národnej rezervácie Chomolungma, alebo teda národná rezervácia Mount Everestu. Tuto sa nachádzame teda v nadmorskej výške 5250 metrov, no a deň zakončíme potom v nadmorskej výške 2300 metrov, že naozaj tu
zídeme tým našim autobusom. Dnes už po asfaltovej ceste až 3 kilometre. Robiť cestovanie na tibetskej náhornej plošine nie je určite pre každého, avšak ak ste tu s dobrým partnerom, ktorým Bubo určite je, tak pozrite aj z vášho autobusu. Bude vychádzať dúha a bol takým veľmi pekným symbolom toho, že sa nám asi zadarí a túto na tejto pasáži alebo na tejto časti cesty naozaj chcete, aby sa darilo hlavne počasiu, aby sa vám naskytli aj takéto zábery a na Himalaje, konkrétne na najznámejšieho predstaviteľa 14 8000 a tým je určite Mount Everest, ale aj Choju. Tento záber je pre nás veľmi taký pamätný a spravili sme ho pomerne nedávno a prvýkrát sa Bubo rozhodlo zobrať svojich klientov až do basecampu Everestu na tej tibetskej strane. Mali sme neskutočné šťastie na nádherné zábery. No a tento výlet do základného tábora Everestu bude v budúcnosti pravdepodobne bežnou súčasťou našich zájazdov na tibetskú náhornú plošinu. Toto sú zábery na najvyššiu horu sveta priamo z základného tábora. Toto je prvá skupina, ktorá sa tam kedy s Bubom dostala. No ale aj zábery mimo základného tábora Everestu. Toto už je prechod k samotnými Himalájami, kde sa teda vyberáme necestou, krížom cez samotné Himaláje a naskytujú sa nám takéto nádherné pohľady, výhľady. A čo je famózne na tomto zjazde z tých spomínaných 5250 metrov do 2300, že v tej nadmorskej výške 2300 metrov sa nachádzate niekde tu. Vymenili ste holé pláne tibetskej náhornej plošine za nádherné šťavnaté zelené údolia nepálskeho strednohorského pásma. Toto je v podstate už v Nepále a zjazd z tých 2300 metrov nad morom do cca nadmorskej výšky 1400 metrov v Katmanskom údolí alebo v Katmandu samotnom. A možno niečo, čo nikde inde na svete počas jedného dňa nezažijete. V Nepále nasadneme takto do Bubo autobusu a ideme za intenzívnejším životom. Ten začína krátko, teda po prvých zákrutách, ako sme sa oťukali na nepálskych cestách, už aj lezieme teda na strechu nepálskeho autobusu, pretože je to tak v Nepále celkom bežné. Pre zaujímavosť, Nepálci, pre ktorých samozrejme vozenie autobusom v zmysle MHD, tak tí, ktorí stoja na streche, alebo sedia na streche, lepšie povedané, tak platia ten istý cestovný lístok ako tí, ktorí sa ušlo miesto dole v autobuse. Cieľom našej prvej cesty v Nepále je hlavné mesto Katmandu. Mesto, ktoré sa mi len veľmi ťažko opisuje. Máme ho veľmi radi v Bube a v podstate sa stáva aj takou srdcovkou každého bubackého cestovateľa. A takmer z neopísateľných dôvodov. Je to naozaj veľmi pocitová záležitosť, ale v Katmandu ako v meste sa jednoducho stále niečo deje. Je veľmi šťavnaté, veľmi farebné, veľmi multikulty, veľmi dobre sa tam je. A dobre sa tam žije, veľmi dobre sa tam v podstate aj dýcha po tom zjazde z tibetskej náhornej plošiny, kde sme predsa len v nejakých tých nadmorských výškach, tak ten pobyt v Katmandu stojí naozaj za to. Má úžasnú atmosféru toto mesto a veľmi rád v súvislosti s Katmandu používam príklad, že túto keby pán režisér Jakubisko položil na 10 minút niekde kameru, tak sa za tých 10 minút stihne toľko toho udiať, že bude mať materiál na 3/4 hodinový film.
ako dámy v najkrajších svojich sári, alebo teda túnikách, stojace pred chrámom už hinduistického, nie buddhistického, ale hinduistického božstva Krišnu, ktorý sa považuje za najväčšieho milovníka takého Kasanovu hinduizmu. No a keď má tento Krišna narodeniny, tak slečny a dámy mu prídu obetovať za lepší, pekne povedané, partnerský život. Nepálci sú naozaj veľmi pohodoví, veľmi úsmievaví, veľmi milí ľudia. Dokonca veria, že keď tuto pribijete mincu, tak ju pribíjate jednej bohyni, ktorá sa volá Bagdemunda, no a tá vám zoberie bolesť zubov. Keď niekto verí v takéto veci, tak si môžete byť absolútne istí, že takíto ľudia sú absolútni pohodiaci. Ale zároveň v Nepále určite aj ťažko pracujúci ľudia. Nepál je jednou z najchudobnejších krajín sveta, avšak cítite sa v ňom neskutočne dobre. Z ľudí sála na absolútne šťastie. Veľmi významným pobytom v Katmandu, alebo počinom v Katmandu je aj výlet do Katmanskej kotliny, výlet, ktorý my voláme, že nepálske naj, alebo nepálsky trojboj, čo je výlet do najkrajšieho mesta Nepálu, ktorým je Bhaktapur, výlet do najbuddhistickejšieho mesta Nepálu, ktorým je Bodhnát, a najhinduistickejšieho miesta Nepálu, ktorým je Pashupatinath. Tuto sa nachádzame teraz v Bhaktapure, ktorý veľmi úzko súvisí v podstate s modernou históriou Nepálu. Nepál je veľmi mladá krajina, ktorá vznikla len na konci 18. storočia, niečo pred 250 rokmi, a tvorilo ju do tohto obdobia trojkráľovstvo nepálske, Bhaktapur v Patane a v Katmandu. A práve Bhaktapur je miestom, v ktorom toto kráľovstvo najväčšmi a najviac prekvítalo a určovalo vlastne chod tej katmanskej kotliny, a preto nám ostalo aj najzachovalejšie a najkrajšie. Bhaktapur je určite vrcholom známej nevarskej architektúry, ktorú reprezentuje tehla, alebo stavby z tehal. Keď sa tu pozriete na podlahu, na chodník, tak vlastne aj ten je spravený z tehal, a určite to je potom drevorezba. Drevorezba, ktorú dokonca obdivujú aj miestne krásky. Pozrieme sa, kam pozerajú. 15. storočie a pávie okno. Majstrovstvo tejto drevorezby. V Bhaktapure máte pocit, keď sa pozeráte na všetky možné dvere, stĺpy a strechy, podpery, okna, že sa to milióny pracovných hodín nerobilo nič iné ako drevorezba. Prečo Bhaktapur ostal takto veľmi milo pre nás turistov a pre naše fotoaparáty zachovaný, je aj jeho obyvateľstvo. Celkom paradox, že síce mešťania, ale žijú poľnohospodársky život. No a ten poľnohospodársky život sa prenáša aj priamo do mesta s takýmto spôsobom. Napríklad oddelujú zrno od pliev, hrnčiari, remeselníci, obchodníci, zálovoc. Aj to je dôvod, prečo Bhaktapur teda ostal zachovalý, pretože ho obchádzala moderna, tá viac či menej prichádzala do nového hlavného mesta, ktorým je od roku 1768 Katmandu. Najbuddhistickejšie miesto celého Nepálu je Bodhnát, veľmi známa 35-metrová bodhnátska stupa so vševidiacimi budhovými očami. Úžasná tibetská atmosféra. Prečo tibetská? Pretože celý Bodhnát, okolie tejto bodhnátskej stupy, je osídlený Tibeťanmi, či už sú to teda takí pôvodní historickí Tibetania, ktorí došli do Nepálu a ostali pri tom, ako obchodovali, ako napásali jakov na južných svahoch Himalajach, alebo sú to teda moderní alebo modernejší a v podstate oveľa smutnejší Tibetania z rokov 1950 a neskôr exilanti, ktorí ušli z Tibetu
po úteku samotného Dalajlámu. Takže Nepál a Tibet tu majú veľmi také úzke bratské prepojenie, keď sa Nepálci a nepálski obyvateľia starajú a poskytujú vlastne takúto ochrannú ruku Tibetanom, ktorí tibetskú náhornú plošinu museli opustiť. Úžasná atmosféra, miesto, ktoré je navštevované celým svetom toho tibetského buddhizmu, nielen Nepálom a Tibetom, ale dojdú aj ľudia z Ladaku a z Bhutánu a zo Sikimu obísť aspoň niekoľkokrát túto majestátnu stupu, mimochodom jednu z najväčších na svete, a väčšie nájdete potom už len pri putovaní Srí Lankou. Takto vyzerá taký ten okruh okolo Bodnátskej stúpy. No a v Nepálu už je aj miestom, kde môže byť vyobrazovaný aj Dalajláma. A pravý portrét, pravý obrázok je portrét 14. Dalajlámu a s tým sa teda hore v Tibete nestretnete. A tilak, alebo červená bodka hinduistická, ktorú si hinduisti robia v strede svojho čela, tak povediať medzi očami, na mieste, teda, kde by malo existovať naše asi teraz zatvorené tretie oko. A tak je symbolom hinduizmu a symbolom toho, že hinduistickí veriaci v daný okamih, v daný deň, v daný moment vykonal nejakú modlitbu alebo návštevu, teda hinduistický chrám. Takže tá typická bodka, ktorá možno pochádza aj z takéhoto chrámu Pašupatinat, je znamením toho, že človek ako veriaci už vykonal ten svoj rituál alebo tú svoju modlitbu svojmu preferovanému hinduistickému božstvu, ktorých je neuveriteľných. Hovorí sa, že 330 miliónov bohov. To číslo má byť trošičku mystické. Neexistuje žiadny telefónny zoznam, v ktorom by ste ich našli. Ale jednoducho hinduizmus má tých bohov milióny. Jednom z takých hlavných bohov je aj boh Šiva, tuto v podobe Pašupatiho, ktorému je zasvetený aj tento chrám, pred ktorým my stojíme, avšak nedostaneme sa do neho. Je najposvetnejším chrámom celého nepálskeho hinduizmu a stojí na rovnomennom mieste, alebo meste, ktoré sa volá Pašupatinat. No a vzhľadom na to, že do chrámu sa nedostaneme, tak toto miesto je pre nás zaujímavé inými záležitosťami, a aj duchovnými a tak trošku aj smrteľnými. S duchovnými z toho hľadiska, že sa tu stretneme so sádhuami, svätými mužmi hinduizmu, ktorí odložili všetok svoj svetský materiálny život a venujú sa iba tomu duchovnému. No a pre nás možno taký kultúrny šok na mieste Pašupatinat sa stretávame s hinduistickým spalovaním mŕtvych, kde tu na takýchto pohrebných gátoch sa Nepálci lúčia so svojimi pozostalými. Aj toto je bežný pohľad v Pašupatináte. A v hinduizme aj v buddhizme ľudia chápu teda svoj život a dianie okolo sveta ako kruh. Všetko sa odohráva v nejakom tom kruhu. A keď v tom kruhu niečo zanikne, tak tam vzniká aj priestor na to, aby vzniklo niečo nové. No a je tam viera v reinkarnácii, to, že my sa reinkarnujeme a že sa v tom kruhu niekde pohybujeme. Takže treba si povedať, že hinduistický pohreb, podobne ako aj tibetský pohreb, nebeský pohreb, je viac či menej iba povzbavenie sa telesnej schránky toho neboštíka, viera v reinkarnáciu a to, že to moje ja, tá moja duša sa reinkarnuje, robí z toho pohrebu menej pietnú záležitosť, ako to poznáme u nás. Aj na takýchto miestach vládne pohoda, o čom hovorí možno, že aj tento opičiak. No a tuto naspäť v Katmandu pri veľmi známych hašišových schodoch. Za tým autom s reklamou Adidas, keď sa pozriete, vedú schody
vedú schody smerom hore a sú to schody, ktoré preslavil Jimi Hendrix. Preto majú teda prezývku hašišové schody a vôbec hippisáci, veľmi, veľmi dôležití ľudia pre objavenie a vôbec vsadenie Nepálu na takú svetovú mapu cestovateľstva. Z Katmandu, kto má záujem, môže absolvovať jeden prenádherný let a možno že leteckou spoločnosťou Budhair k Himalájam, respektíve k Everestu, kde si naozaj v vtáčej perspektívy človek uvedomí mohutnosť týchto veľhôr, ktoré majú na šírku zo západu na východ až 2500 kilometrov, takže ak chce niekto Himalája a Everest zažiť aj z vrchu, môže absolvovať takýto 3/4 hodinový let malým lietadielkom smerom k Everestu. V Katmandu sa náš zájazd Tibet, Nepál môže skončiť, ale človek si ho môže aj predĺžiť ešte o návštevu Národného parku Chitwan a absolvovať nepálske safari. Po ceste budete prechádzať nádhernou prírodou Nepálu. Nepál z takého strednohorského pásma. Nepál môžeme rozdeliť na 3 časti. Je toto vysokohorského pásmo, tam kde Nepál má svoje 8000, svoje Himalaje, strednohorské pásmo, to, kde sa nachádzame teraz. No a potom teraje, alebo nížiny Nepálu, kde sa nachádza aj Národný park Chitwan. No a vzhľadom na to, že tým strednohorským pásmom pretekajú rieky, dokonca himalajské rieky, ktoré sú vhodné na rafting, tak ak chcete, tak takýto rafting môžeme spoločne absolvovať. No a tu už sme v Chitwane, kde takým hlavným bodom celého toho programu je vysadnúť na chrbát slona a za pomoci tohto slona sa vydať do džungle a hľadať asi najznámejšieho obyvateľa čitvanskej džungle a tým je nosorožec. Avšak celý ten deň nie je samozrejme vyplnený iba jazdením na slonovi, ale aj napríklad nasadnutím do takejto pírogy, čo je v podstate lodička, ktorá je vydlabaná z jedného kusu miestneho stromu, alebo miestneho kmeňa stromu. No a vyberáme sa hľadať krokodílov. V Chitwane totižto žijú 2 druhy krokodílov. No a jedný z nich, krokodíla, ktorú tu volajú maršmager, dorastá, alebo môže dorásť až do dĺžky 5 metrov. Srdce džungle, čo v preklade znamená Chitwan. Robíme tu aj takú pešiu prechádzku. No a hlavným bodom programu je určite slonie safari, ako ho tu voláme, alebo teda safari zo slonieho chrbta. Takto sloník nás dovedie k nosorožcom. Takže Chitwan v rámci teda zájazdu a Nepál, India môže byť takýmto bonusovým zážitkom. Jednou z najkrajších záležitostí, ktorý so sloníkom môžete zažiť, je kúpanie sa so slonom. Veľmi, veľmi krásna interakcia, kde vysadnete opäť na chrbát tohto slona, on vás zobere dole do rieky, takto vás vysprchuje, po prípade si s vami aj vykúpe tým, že si láhne do tej rieky. Mimochodom je to tá istá rieka, v ktorej sme obdivovali pred chvíľou aj tých krokodílov, ale nemusíte sa báť, je to bezpečné. No a pri takom poslednom kultúrnom zážitku s primárnymi obyvateľmi čitvanskej džungle, s obyvateľmi etnika Taru, pri takejto kultúrnej show a pripívku Everest. A môžeme pozrieť naspäť na všetko, čo sme zažili a pomalinky sa vybrať na cestu domov. Takže toto bolo premietanie z krajín Tibet a Nepál. Ja verím, že sa vám páčilo. Ďakujem vám za sledovanie a dovidenia.